Tak, už ho majú. Práve ho previezli do justičaku. A dostali z neho niečo? Nie, všetko popiera, ale dôkazy sú nepriestrelné. Linda, už sa nemusíš ničoho bať. Ja som taká šťastná, že som si to nevymyslela. No tak, upokoj sa. Všetko bude dobré a prosím ťa, prepáč mi to, ale mal som ti asi veriť skôr. Ako ste to dokázali? To nie my, to polícia. Aj oni majú svetlé chvíľky. Ďakujem, ja vám tak strašne ďakujem. Budem to opakovať do konca života, ďakujem vám. O pár dní pôjdeme za otom a pozrie sa, v akom stave je tvoja tvár, dobre? Budem sa báť na seba pozrieť v zrkadle, veď ja som mala zlomený nos, čelúsť aj... Oto je profík. Budeš ešte krajšie ako predtým. Tá služba platí, hej? Jasne, že platí. Ďakujem. Steli, ahoj. Aj neprepáč. Ale nemám čo. Ale jasne, že máš. Ani ja som ti neveril. Prepáč. Je to minulosť.